nenachodiť. Chcem počuť len dobré správy. Zlé ma nezaujímajú. Baby, kľud. Vyzeráš sexy. Konečne sa ku mne hodíš. Toto ti raz vrátim. Dávajte na seba väčší pozor. Nemusíš, zlato. To máš gratis. Mama mi stále dohadzuje nejakého nového doktora, čo k ním nastúpil. Môže. Chudáčik. No a kde máš tú mandalu sexu? Pripustili? Tak šanca tu je. To je váš obchod? Pozval ma na večeru. Do Talianska. Zastavil sa mi srdce. Ešte stále bezdetná, alebo už matka? Poviem mu to. Lindu, ja viem, že tady asi práve to, ale tohle nepočká. Zdravím. Čo keby sme niekedy, niekde, teda teraz nie. Dovidenia. Dovidenia. Ja keby som hľadal otca svojich detí, ja už by som sa ho nepustil. Au! Veď s nikým nespím. Evidentne. Edo! Doriti, Doriti, Doriti. Štěstí, samo nepřijde. Pomoc! Nemám ísť za ním hore? Akože zazvoníš, že on ti príde otvoriť? Štěstí, sa musíte sakra rozhodnúť! Ona je zamilovaná. Tak snáď sa neposerieme po pol roku? Ježišmarja. No, čo? Ako vyzerá, čo? Parádne, určite. Ty si slávna, ty si ikona. To je fakt úchylné. Tvoja sestra píše o tom, ako s tou druhou trtkajú, kade chodia a ty ju ešte obhajuješ. Aspoň niekto v našej rodine trtká, že? A čo Aladár? Skúša. V nedeľu? Daj mi to dolu. Kým to budeš mať na ruke, budeš moja. Papírov.